Vážení občania, chcem vás informovať, že v termíne do 30. septembra 2020 je splatná druhá splátka dane z nehnuteľnosti a druhá splátka poplatku za komunálne odpady na rok 2020. Občania, ktorí majú povinnosť zaplatiť druhú splátku dane a poplatku, prípadne majú aj iné daňové povinnosti, môžu zaplatiť svoje dane a poplatky v klientskom centre na prízemí Mestského úradu v Žarnovici, a to v hotovosti alebo bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu, a to v pracovných dňoch počas stránkových hodín, čiže v pondelok a utorok od 7. do 15. hodiny, v stredu v predĺžených stránkových hodinách od 7. do 16.30 a v piatok od 7. hodiny do 13.30. Taktiež je možné daň a poplatok zaplatiť bezhotovostne prevodom na účet mesta priamo v banke alebo cez internet banking, pričom údaje potrebné na bezhotovostnú platbu, čiže číslo účtu, konštantný symbol a variabilný symbol, sú uvedené na každom rozhodnutí o vyrúbení dane a poplatku a ich presné uvedenie je dôležité pre správnu identifikáciu platby. Úhradou daní a poplatkov v termíne ich splatnosti predídu občania doručeniu výzvy na uhradenie daňového nedoplatku a zároveň ďalšiemu konaniu spojenému s vymáhaním daňových nedoplatkov. Vo svojom dnešnom vstupe by som vás chcela informovať o tom, že naše zariadenie od 5. októbra tohto roka spúšťa druhú časť zaujímavej činnosti, ktorá bude prebiehať hlavne v malej telocvični základnej školy na ulici Fráňa Kráľa v pavilóne A, B, C. V pondelok začína svoju činnosť o 15. hodine zaujímavý útvar Moderný tanec. V utorok sa budú stretávať záujemkyne mažoretky, ktoré trénovali už aj v minulom školskom roku, takisto v malej telocvični o 14. hodine. Ďalej bude pokračovať zaujímavý útvar Prvosienka, ktorý sa bude tak ako tradične v minulých rokoch stretávať v priestoroch kinosály Mestského kultúrneho domu, a to každý útorok o 15:30. V poobednejších hodinách v útorok bude takisto pokračovať zaujímavý útvar karate od 16:30. Vo štvrtok bude pokračovať takisto zaujímavý útvar pre deti materskej školy, a to pohybové hry, takisto v priestoroch malej telocvične od 14:30 v základnej škole. A v piatok bude takisto ďalej pokračovať zaujímavý útvar detská atletika pod vedením mojej kolegyne Majky Kopčákovej, takisto v malej telocvični základnej školy, takisto o 14:30. Ďalšia informácia, ktorá je, dúfam, že poteší všetky cvičenkyne, ženy, dámy, ktoré už netrpezlivo čakajú, kedy sa v malej telocvične začne cvičiť zumba a step aerobik. Takisto v tradičných dňoch, a to pondelok, stredu a piatok, v tradičnom čase od 18:00, takisto pod vedením Majky Kopčákovej. Chcela by som všetkých rodičov poprosiť, aby tie deti, ktoré majú záujem o uvedené zaujímavé útvary, prišli takisto s rodičmi v daný deň a v danú hodinu, kde obdržia aj prihlášky a takisto obdržia aj všetky potrebné informácie, ktoré sa týkajú daného zaujímavého útvaru. Takisto by som chcela dať ešte do pozornosti, že v pondelok a v utorok je ešte možné v našom zariadení si uplatniť aj vzdelávací poukaz na jednotlivý zaujímavý útvar pre tento školský rok. Mesto Žarnovica v súlade so všeobecným záväzným nariadením mesta o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica organizuje dňa 3. októbra, to je v sobotu, zber nebezpečného odpadu. Zbierať sa budú teda nasledovné druhy odpadov, ako sú batéria, akumulátory, opotrebované oleje, olejové filtre, ďalej sú to elektroodpady, farby, laky, obaly,
týchto farieb a lakov, žiarivky, rôzne olejom nečistené textílie, tonery, kyseliny alebo rozpúšťadla. Odpady je potrebné priniesť na určené zberné stanovištia, a to priamo v deň zberu, čiže 3. októbra a najneskôr do 10. hodiny do poludnia. V meste Žarnovica sú nasledovné zberné stanovištia. Prvé zberné stanovište je na ulici Frane Krála pri základnej škole. Je to na priestranstve, kde bývajú veľkokapacitné kontajnery počas jarného a jesenného upratovania. Druhým stanovišťom je ulica Slobody pri dennom centre seniorov. Tretie stanovište je na ulici Partizánskej pri bývalom mlyne. A štvrté stanovište je na ulici Petra Jilemnického. Je to vlastne v smere v materskej škole na ulici Petra Jilemnického. V mestských častiach tam je tiež potrebné doniesť nebezpečný odpad v deň zberu a maximálne do 10. hodiny do poludnia. V Žarnovickej hute je jednozberné stanovište na tento nebezpečný odpad a to je vlastne pri pohostince Uraka. Potom je to v Reviskom podzámči, tam sú dve stanovištia, je predné a zadné podzámčie. V prednom alebo teda v dolnej časti je to na mieste veľkokapacitného kontajnera. A potom druhé stanovište je teda v tom veľkom podzámči alebo hornej časti podzámčia pri reštaurácii pod hradom. No a posledné stanovište je v mestskej časti Lukavica. A je to vlastne stanovište pri kaplnke. Teda ešte na záver teda upozorníme všetkých, teda, ktorí sa zapoja do tohto zberu nebezpečných odpadov, aby tento odpad doniesli len v deň zberu, čiže to je to 3. oktobra a maximálne do tej 10. hodiny do poludnia. Ďakujem. Prvý mesiac, ktorý patrí medzi tie náročnejšie, máme úspešne za sebou. Náročne je preto, že po dlhej odmlke si deti musia zvykať na školské povinnosti, a to rané vstávanie a hlavne na dodržiavanie hygienických opatrení. Sedieť celý deň s rúškom vo vyhriatých triedach nie je vôbec ľahké. Medzi ďalšie hygienické opatrenia patrí aj dôsledná dezinfekcia rúk a dodržiavanie odstupov. Pri tejto príležitosti chcem pripomenúť rodičom, že súčasťou týchto opatrení je aj vyhlásenie zákonného zástupcu o bezinfekčnosti svojho dieťaťa. Toto tlačivo musí zákonný zástupca žiaka predložiť vždy, keď dieťa chýba viac ako 3 dni. Počíta sa aj víkend, takže ak dieťa chýba v piatok v škole, musí uvedené tlačivo odozdať v pondelok. Rada by som využila tento priestor aj na informovanie o prevádzkovom poriadku jednotlivých školských areálov. Súčasťou našej školy sú dva veľké areály. Areál na prvom stupni je v čase vyučovania a činnosti školského klubu detí určený výlučne žiakom našej školy. Pre verejnosť bude otvorený počas pracovných dní v čase od 16. hodiny do 19. a cez víkendy bude otvorený stále. Areál na druhom stupni je cez pracovné dni v poobednejších hodinách zamknutý a celý deň bude zamknutý aj počas víkendov. Súčasťou areálu je aj pamtreková dráha, ktorú spravuje cyklistický klub. Vstup na ňu je z druhej strany ihriska a otváracie hodiny si určuje samotný klub. Touto cestou chcem požiadať všetkých cyklistov, aby nám nejazdili po atletickej dráhe, ktorá sa tým ničí. Za pochopenie ďakujeme. Na záver by som ešte rada spomenula pár pozitívnych informácií. Už počas letných prázdnin sme sa snažili pokračovať v modernizácii školy, hlavne v oblasti digitalizácie. Jej cieľom bolo hneď od začiatku školského roka skvalitniť výučbu a uľahčiť prácu žiakom, ale aj pedagógom. Súčasne prebehla aj rekonštrukcia niektorých vnútorných priestorov školy a to všetko aj vďaka ľuďom, sponzorom školy, ktorým záleží, aby sa našim deťom poskytlo to najlepšie vzdelanie v peknom, ale hlavne bezpečnom prostredí. V mene vedenia školy, ale aj v mene všetkých zamestnancov im patrí naše poďakovanie. Vážení diváci, za organizátorov, ktorými sú mesto Žarnovica a športový klub Reviské Podzámčie, vás pozývam na súťaž Reviský pohár v stolnom tenise, ktorý sa uskutoční už túto sobotu 3. októbra v kultúrnom dome v Reviskom Podzámčí. Začiatok je o 8:30. Súťažiť budú najskôr
jednotlivci, muži i ženy, bez rozdielu kategórií, to znamená 15-roční a starší a 15-ročné a staršie. Následne, podľa záujmu a možností, budú súťažiť ešte aj, bude aj súťaž v štvorhrách. Štartovné je 2 eurá za každého jednotlivca a rovnako potom za každý pár súťaží štvorhier. Rovnako ako v predchádzajúcom ročníku bude ocenená športovými pohármi najlepšia štvorica mužov i žien a takisto bude ocenený aj najlepší muž a najlepšia žena z tejto mestskej časti Revíske Podzámčie. Cieľ je taký, aby sa práve aj z tejto časti zúčastnilo čo najviacej ľudí. V podstate hrať môže každý, nie však registrovaný hráč, pretože je to zamerané práve na tých, ktorí sa profesionálne alebo teda súťažne nevenujú stolnému tenisu. Ako som už spomenul, prezentácia bude v ten konania súťaže v čase od 8.30 do 9.00 hodiny. Tento čas poprosím dodržať, aby sme mohli súťaž včas začať a dovolujem si všetkých účastníkov požiadať, aby dodržiavali vtedy platné hygienicko-epidemiologické opatrenia vydané Úradom verejného zdravotníctva Slovenskej republiky. Ďalšie informácie sú na stránke mesta alebo môžete získať priamo tu na oddelení kultúry, mládeže a športu. Aj v súčasnosti je aktuálny výrok Thomasa Manna: kto nepozná minulosť, nepochopí budúcnosť. Práve čas minulosti by sme chceli pripomenúť panelovou putovnou výstavou, respektíve dvojvýstavou, pričom jedna bude pod názvom Holokaust, likvidácia, oslobodenie, záchrana a druhá pod názvom Od Stalingradu do Bratislavy. Táto dvojvýstava bude v obradnej sieni Mestského úradu v Dolnom Kaštieli v dňoch od 6. do 15. októbra. Otvorenie bude 6. októbra o 15. hodine. Ďalšie pracovné dni bude možné navštíviť výstavu v čase od 9. do 12. hodiny a od 13. do 15.30, pričom posledný deň výstavy, to znamená 15. októbra, bude možné navštíviť len v dopoludnejších hodinách. Pozývame všetkých, ktorým nie je ľahostajná minulosť ani budúcnosť, a taktiež poprosíme o dodržiavanie platných hygienických opatrení. V našom meste sa už uskutočnilo 12 ročníkov súťaže pod názvom O najkrajšiu tekvicu. I napriek súčasnej nepriaznivej situácii sme sa rozhodli zorganizovať aj ďalší ročník, teda v poradí už 13. No nebude, tak ako je situácia terajšia obyčajný, alebo ako býva zvyčajný. Súťaž sa uskutoční v kultúrnom dome v Žarnovici 14. októbra. Registrácia súťažiacich bude v čase od 14.30 do 16.30. Základnou podmienkou účasti v súťaži bude aj tento raz priniesť alebo iným spôsobom dopraviť tekvicu, ktorá bude niečím zvláštna a jedinečná. Do súťaže sa môžu zapojiť jednotlivci, deti, mládež, dospelí i kolektívy, pričom ale kolektív bude zastupovať určená osoba, jednotlivec. Takto sa každý môže však prihlásiť len raz. Tento raz žiaľ nebude žiaden sprievodný program a odborná porota po skončení registrácie, to znamená, že ešte 14. októbra v čase od 16.30 vyhodnotí najlepšie tekvice v dvoch kategóriách, to znamená tekvica vyrezávaná a tekvica ako dekorácia a takisto určí najväčšiu tekvicu. Ocenenia budú uznané na druhý deň, 15. októbra, to znamená, budú tam pozvaní v čase od 14.30 v sále kultúrneho domu a budú na toto odozdanie pozvaní len tí, ktorí budú ocenení. Následne však v čase od 15 do 16. hodiny si budú môcť prísť všetci súťažiaci svoje súťažné tekvice prevziať a každý jeden účastník bude ocenený ešte aj za účasť. Veríme, že všetci pochopíte, že v súčasnej dobe sme nemali inú možnosť ako už poradí 13. ročník súťaže o najkrajšiu tekvicu zorganizovať.
Ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie s vami pri ďalších podujatiach, ktorých organizátorom bude mesto Žarnovica.